Dobrý deň. Volám sa Peter Kopecký a som konateľom spoločnosti Delfia. Už od roku 2008 pomáhame našim klientom šetriť energiu a peniaze pomocou špičkových energetických riešení. Pomáhame zlepšiť každú budovu, od rodinných domov až po veľké komerčné a priemyselné objekty. Naším cieľom je znížiť spotrebu energie a náklady. Energetické certifikáty vám ukážu, koľko energie vaša budova spotrebuje a my vám navrhneme, ako to zlepšiť. Môžeme vám pomôcť s riešeniami, ako sú lepšia izolácia, efektívnejšie vykurovanie, rekuperácia alebo fotovoltické panely. Spracujeme vám aj ESG report a výpočet uhlíkovej stopy, aby bola vaša firma a aj vaša budova šetrnejšia k životnému prostrediu. Ponúkame širokú škálu služieb, prispôsobených rôznym typom budov. Zameriavame sa na energetické služby. Hľadáme spôsoby, ako znížiť spotrebu energie a optimalizovať náklady. Auditorské služby. Kontrolujeme technický stav budov a ich energetickú výkonnosť. Moderné riešenia. Sledujeme nové trendy a ponúkame služby ako ESG reporting, obnovu budov a pomoc s dotáciami. Najnovšie ESG report a výpočet uhlíkovej stopy. Hľadáte spôsoby, ako znížiť spotrebu energie a ušetriť náklady na vašej budove? Už viac ako 15 rokov sme tu, aby sme vám pomohli dosiahnuť úsporu energií a zvýšiť hodnotu vašich nehnuteľností. Naše riešenia sú navrhnuté tak, aby vaša budova fungovala efektívnejšie a šetrnejšie k životnému prostrediu.